To, ako som to urobil, uvidíš až vo videu, takže neprebehuj, ale ukážem ti, ako reže. 1, 2, 3, 4, 5. Krásne. Celá časť, to je dôležité kuchárom, aby celá časť toho noža by úplne všade rezala. Krásne, ostrie, čistúčke. Maličká paradička. Otočím. Z malej sherry paradajky. Toľko ostalo. Sleduj celé video. Všetko postupne uvidíš. Ahoj. Ahojte všetci, vítajte. Ako vidíte, máme tu na novinku obývačkové brúsenie. Čas 2, 3, 4, 5, neviem už koľko. Je to jedno. Rozšírili sme si trošku svoju prácu. Ako sa hovorí, do čoho neinvestuješ, to sa ti nezlepšuje nikdy. Nikdy sa ti to nezlepší. Do čoho neinvestuješ, stále ostaneš na niečom, čo vlastne si budeš. Ale keď do niečoho zainvestuješ, aj keď na to nemáš, tak ti určite to prinesie viacej, ako by si sa nesnažil. Takže vlastne máme tu na pásovú brúsku moju novinku, s ktorou som si povedal, že musím si trošku pomôcť tým, že niektoré nože obsahujú také časti, také maličké detaily, ktoré vlastne potrebujú zbrúsiť. A keď sa nezbrúsi, tak ten nož nemá taký efekt. No, netreba odovzdávať nože, ľudia. Neodovzdávajte nože, ktoré sú zničené, ktoré ste sami zničili, keď ste nabrúsili, ktoré ste zaoblili, buď na pásovej brúske, alebo ste to zaoblili na tormeku, lebo je to extrémne ľahké, ako sa dá nož poškodiť. Ukážem vám presne, čo myslím. Nože podaktore, keď sa zle nabrúsia, je to extrémne ľahké, ako sa dá nož poškodiť. Proste úplne ľahučké. Stačí len, keď tento prípravok nepoložíš rovno, ako ti ide tu na krásne ostrie, ale ho položíš trošku, proste no, otvor sa mi kamarát. Proste, aby sme to všetci chápali, je to jedno, nie iba pri tormeku, úplne, že hoci ktorý stroj, keď máte. Keď tento prípravok, dajme tomu, je položený takto, tak ty už ten nož úplne, že zle budeš brúsiť, nebudeš brúsiť fazetu krásne, ale tvoj nož, keď ti to správne takto vysvetlím, tak tento nož bude vlastne brúsený tak, že ty keď položíš na nož takto prípravok, ty stále pôjdeš rovinkou vlastne stadeto. Takže vlastne úplne iný tvar bude brúsiť, ale keď sa položí rovno, toto sa ti nestane nikdy. Presne to v dnešnom videu ideme opraviť toto. To vlastne, čo tu vidíte, je zle nabrúsený nôž, ktorý je vlastne úplne, že ja by som bol povedal, že nemá ten nôž vlastne efekt noža. Nespĺňa to, čo by nož mal spĺňať. Tým pádom toto musíme opraviť tak, že by ten nož bol úplne že krásne rovný. Podľa toho ostria pôjdeme a toto potrebujeme odstrániť aj s týmto rohom. Ako aj na ďalšom nožičku máme tu na tento krásny roh a to tiež nám zavadzia pri tom, ako používame nož. A hotovo. Tieto veci, keď sa vám stanú, keď nabrúsite svoje nože, ešte keď nemáte pásovú brúsku, tak si viete trošičku opraviť aj tu na kameni, ale pozor, lebo viete si kameň potom strašne pokriviť, alebo zjemnite aj zrnitosť a nie je to až také dobré, preto som si aj kúpil pásovú brúsku, hoď to bude mať ešte cenu a odozvu od susedov, určite, ale nevadí, všetko má svoju daň, ako sa hovorí. No, poďme na to. Ideme opraviť tento nož. Poďte trošičku bližšie, prinesiem vás bližšie. Ale predtým, než by som vás priniesol bližšie ku stroju, musíme si dať rúško, ktoré sme používali roky, 2, 3, ne? Čo nás robili? A sústružnícke okuliare, aby sme si trošičku chránili aj zrak.
to lepšie. A ešte teraz ideme zlepšiť trošičku. No páni, máme to mať. Nožiček máme zarovnaný, nožiček je opravený. Akurát tento pás absolútne není na kov. No ideme brúsiť ďalej. Uhol 18. Áno, kotúč sa mi trošičku kolíše. Pravý. Kvôli tomu, lebo je tam toto hnacie koleso, ktoré vlastne je tam, tak je skrivené, ale už je to na ceste zo Švédska. Priamo z firmy Tormek. Paráda. Sziasztok everybody! Takže nožíček máme hotový, nož je vyrovnaný, nabrúsený pod uhlom 18. Tento nož mi zobralo zo života 1 hodinu, ale za to video, aby ste videli, že netreba takto robiť, aby sa toto nikdy nestalo, že by nož takýmto spôsobom potom sa vrátil k vám. Lebo potom potrebujete jednak pasovku, čas, trpezlivosť, a kým sa vybrúsi tá časť, ktorú vlastne vyrovnáte. Fú, táto ozaj, že tá hodinka moja z môjho krásneho života. No vážení, ideme odskúšať tento nožiček náš krásny. Ak sa ešte chcete viacej a viacej pohrať s týmto nožom, keď toto idete opravovať, tak vlastne sú na to ešte brúsne papiere, ale si myslím, že úplne že v pohode, krásne to vyleštilo. Takže s úsmevom, skoro, ešte s jedným úsmevom, skúsime to urobiť. Odchádzam, pekný deň vám prajem, oplatilo sa, zákazník snáď bude spokojný maximálne. Ahojte, ďakujem veľmi pekne ešte raz, že ma sledujete, za každý jeden odber, že nás tu je stále viac a viac, čo sa týka sledovateľov, takže strašne ma to teší, pekný deň vám prajem. Ak sa ti video páčilo, hoď jeden like alebo odber a tak ďalej. Ahojte.